Zmizni preč na ten balkón. A poďte si na s nami deň tvorcov na sociálne siete. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno. Táto moja slintačka je jedno z mála funkčných bielení zubov a video o tom bude. A ešte k tomu chudnutiu na konci septembra som mal 117,5 kg a vyzeral som takto. Nech sa páči, okamih pravdy a výsledok je... 11. Čo to znamená, anielské čísla, či čo to je? Takže, jak hovorí Johnny Mursin, hejte ich, kde ste teraz? No dobré, a môže začať den. Ráno vstanem, vyštím sa, umyjem si ruky, poškrabem sa na vajcach, pri dome čistím zuby. Táto proteinová tyčinka má 50% bielkovým, naučte to hodinky po 7 rokoch celkom seru a odchádzajú, však nečudujem sa im, tak si idem kúpiť nové, tak poďme pozrieť do Cityare. Ahoj, čau. Jedna pochvala okuliarov od Ondreja, ideme si vyskúšať hodinky a zavolať televíznemu štábu. Ideme variť plnenú papriku, takže treba nakúpiť suroviny do bilušky. Pestičku dnešného dňa oživil seriál na Netflixe Monsters, odporúčam. Girl, I'm gonna miss you od Milly Vanilli. Čo je Fifi? Lebo mi cibula zhorí. Takto sa natáčajú virálne TikToky. Dojdem, otvorím telefón a natáčam, čo sa deje. Ahoj, J.R. leží a ja som hluchá, neočujem. Serus. No, že vraj dedo moc neľúbi plnenú papriku a presne tu ideme robiť. Ona to nevarila. Myslím moju a Janinu mamu počas nášho detstva. No nikdy som to nejedol. No lebo to ona nevarila, ja som to len tatkovi vždycky poslala. No však ale vy, jak to vyzeralo? Tak sa strč do riciach, čo sa ideš srať, teda papriku jesť. No a tuto vieme, jak to dopadlo. Nie vždy sa varí, dvakrát vydrbala ten istý pretlak. A samozrejme, že za to mohol chudák dedo, ktorý tam len stál. Že keby ho bola dohľadal, tak je na balkóne. Chvála Bohu. Kúkaj, ponožky aj ty máš. A jebem na ne. Zmizni preč na ten balkón a daj si tí 2 cigarety do huby. Zvyšok receptu na plnenú papriku si môžete pozrieť v inom videu, my odchádzame. Zastav vodu! Pozriem svojich bývalých domácich miláčikov, zanesem plnenú papriku tatkovi, ktorý ju miluje a dohodli sme sa na tom, že by sme mohli spraviť recept na kvasenú sudovú kapustu a čalamádu. Resterilizujem, ja si spravím pár pohárov a idete na kapustu, čo? Kedy? Inak takto nejako vyzeral Aragorn v Pánovi prstenovej jednotke, keď bol ešte chodec hraničáš. A ja mám vozidlo na spoluprácu aj ty. Čau, strci ho. Keby mal s týmto niekto problém, my takto medzi sebou komunikujeme a toto je náš znak lásky. Idem si vyskúšať po plnenej paprike potaškať tieto 46 jednoručky, dávam si ich druhýkrát v živote, prvý to bolo minulý týždeň, celkom som to zvládol, ideme na 50-ky. Nám dneska zrušili plyn aj vodu, takže ideme spať s svokrovcom, majte sa dobre, na gymbime používajte slavový kód Drakari5, chodte cvičiť a čaute.